OK, takže čus, ja vás vítam u ďalšieho videa z Brawl Stars a dneska budeme sa snažiť hrať, že si dáme 10 hier a budeme hrať dovtedy, kým neprehráme, takže to znamená, že proste budeme hrať, dokým neprehráme v solo showdownoch. Budem brať výhry od 1. až 4. miesta a dáme si aj nejaké brawl bally. Tam normálne prehráme, končí video, ak neprehráme, tak pokračujeme ďalej. Takže dneska hráme dovtedy, až dokým neprehráme, takže poďme sa na to rovno vrhnúť. OK, rozmýšľam, koho si vyberiem dneska, s kým budem hrať, ale asi si dám Edgara na začiatok do showdownov. A počkaj, čo som to tu videl? Máme tu odmeny nejaké, to si vyzvihneme. Star drop mytický, no poď. Powerpointy. Opäť star drop, epic, to je tiež v pohode. A skin na Edgara, let's go. Kámo, oni vedia, že chcem hrať Edgara, no nič. Takže, poďme si dať tu na Edgara, už máme aj skin na ňo, čo je bomba. A poďme skúsiť, prvé pôjdeme asi do showdownov solo a potom pôjdeme do brawl ballov skúsiť pár hier, takže poďme na to. OK, takže už sme v prvej hre akurát, takže tu mám prvú čestku rovno, hore videl som Broka, je to tak. Tu je poko hneď. A nezabúdajme na to, že musím top 4 minimálne skončiť. Zatiaľ to bude jednoduché, lebo mám s ním málo trofí celkom. Ale nebojte sa, potom si dám aj nejakého brawlera, s ktorým mám viac, aby to bolo ťažšie. Teraz je to zatiaľ celkom ľahké. Prvú hru zatiaľ nekončíme, čo je bomba. Keď vidím tu Boa, ten dostal od mňa. Tu na ešte Barley, po ktorom skočím, nice. Ešte aj takto, tu nájde Jackina. A prvú hru sme vyhrali na prvé miesto, takže sa nám podarilo to zatiaľ splniť. Ale ako vidíte, tak máme ešte s ním málo trofej, takže to bude zatiaľ ľahké. Uvidíme, dáme nejaké dve hry ešte s Edgarom a ak to bude až moc ľahké, tak si dám niekoho proste, na kom mám viac, Shelly alebo Barley. Dobre, zatiaľ dokým som ja tu kecal teraz, tak sme v ďalšej hre rovno. A tu na... som zabil Jackinu, pekne El Primo tu je, poď, skáčem na ňo, yes, dostal. Mím tu na dole M-sku, ktorú som tiež zabil, v tejto hre tiež, ako vidíte, tak sme posledný traja, takže sa nám to už podarilo splniť, že prehry, takže zatiaľ video nekončí a tu na je hore ten bot, takže ideme ho skúsiť zervať. A zabil som ho a opäť som prvý, takže poďme na to. Ešte dáme tak 1-2 hry a uvidíme, ako to dopadne, keď tak si dám, ako som hovoril, Shellynu alebo Barleynu. OK, takže sme už v ďalšej hre a tu je hneď Shelly naproti mne, ktorú som bez problémov zabil. Poko tu tiež ide na mňa, neviem čo to skúša. Máme tu dve čestky, mám už 4 pavry, čo je pecka, sme 6, takže pozor, aby som neskapal. A tu je Jackina, ale zle som skočil, to sa mi nepáči. Ale je mŕtvá a sme v top 4, takže ani touto hrou nekončíme dneska. A ako môžete vidieť, tak sme už poslední dvaja a tu je El Primo, ktorý je mŕtvý, takže sa nám to podarilo. No ešte dám jednu hru a ktorú ak vyhrám, tak pokračujeme ďalej. OK, takže už sme v ďalšej hre, mám tu rovno prvú čestku, ktorú si veľmi rád vezmem a ak túto hru vyhráme, tak už pôjdem za niekoho, s kým to bude ťažšie, lebo to by bolo predsa nefér to hrať s brawlerom, ktorého mám na nízko, takže potom skúsim to proste s niekým ťažším hrať. A aj sa nám to podarí, lebo sme už poslední dvaja na tejto mape. Je tu Nita, ktorú som zabil, takže sme aj ďalšiu hru vyhrali, opäť prvé miesto, máme 60 trofí s Edgarom len, takže ideme preto tu do lobíčka a ako môžete vidieť, tak už mám aj viac brawlerov, ale keďže som ich len teraz otvoril, tak ich nemám na vylepšených vôbec ani nahratých, takže mi môžete tiež opäť napísať dole do komentára, koho mám na budúcom videu skúsiť si zahrať s kým, alebo aj pušnúť ho na nejaké trofeje, aspoň, takže tak. A čo tu vidím, máme tu opäť nejaké odmeny, takže máme tu record level, už sme silver, nice. A ešte sme za nejaké ikony dostali niečo, OK. Takže máme tu už aj viac eventov vlastne, čo je nice.
Takže si môžeme aj vybrať, do akého eventu pôjdeme. A ja by som skúsil rovno knockout a dáme si tam Barleyho, takže poďme na to. OK, takže už sme akurát v ďalšej hre, ale teraz už hráme knockouty, takže už je to trocha iné a máme brawlera s viacerými trofejmi, takže aj to je iné. A ja sa portnem radšej späť, lebo to je dosť dlhé. A ja som tu sám na nich, sa mi nepáči. Nemôžem prehrať hneď takto hru. To by som vôbec nechcel. A MSK celkom dostáva, nice. Kámo, nie, robí srandu. Kámo, oni majú tak málo, to ma dosť štve. No nič. Ja ich úplne dávam, ale aj tak neskapú a skapali už konečne. Sa mi ich podarilo zabiť, takže to je veľmi dobré. A ideme sa rovno vrhnúť do druhého kola. Tu je Piperka, pozor na ňu. Ktorá skáče, ale dostala, takže nice. Pekne. Jeden ďalší je mŕtvý a sme tu 2 na 1, takže to by sme mali dať. A nedáme. Ja musím teammatea oslobodiť, takže poď môj. A naša Mexka ide po ňom. Že neskap, yes. Vyhrali sme aj ďalšiu hru, takže ešte stále pokračujeme v ďalších hrách, takže let's go, poďme na to. OK, takže sme už v ďalšej hre, v takom istom zložení ako predtým, lebo dali play again všetci teammatei moji minulej hry. A tu na pozor, Frank, ale nice, poradili si s ním hladko, ne, easy peasy a Mexka ich tam ničí, ale aj dostáva. Mexika skapala, ale Kit tam dal ultinu a ja som tam len hodil a nakoniec sme prvú V kolo vyhrali. Sa snaží tam dostať, ale tu je Frank, pozor na ňoho. Spike tu ide na nás, aj, tak to sa mi nepáči. Toto už je troška ťažšie. Ale ako vidím, tak jeden z nich umrel, takže to je dobré. Pre nás. A pekne Kit tam dal ultinu a podarilo sa nám ich zervať, takže najďalšiu hru vyhrali, čo som nečakal, lebo už ako vidíte, tak mám celkom dosť trofí s Barleym, ale zatiaľ sa nám darí, takže za to som rád. A poďme do ďalšej hry rovno. OK, takže sme v ďalšej hre, kde právo hore vidím, že je tu Frank, Ems a Colette, takže tak. A rovno ich tu už aj vidím a pekne celkom dostali, ale ja som tu dostal jediný na nich, to sa mi nepáči. Toto asi nedáme. Mi asi nepodarí vyhrať. Sa mi, nie že asi, ale určite nepodarí vyhrať. Lebo Frank sa mi tu vôbec nepáči. Nie. Škoda. Škoda. Dobre, prvé kolo sme nevyhrali, ale ešte je tam šanca. Opäť je tu Colette, ako vidím, aj Emska. Snažím sa ich troška nahitovať, ale moc to nevidím nádejne. Dobre, dal som ultinu. No. Pekne. Pekne. Poď. Tam dávam ultinu, ale to si robíš srandu. Tak to je tak unlucky opäť. A ja som, tak toto už asi nevyhráme. Budem sa snažiť, ale sa mi vôbec nepáči. Yes! Že by? Let's go, poď. Nie. Škoda. Bohužiaľ sa nám už ďalšiu hru vyhrať nepodarilo, takže toto video už bohužiaľ končí, lebo mali sme challenge, že pokiaľ neprehráme, tak hráme ďalej, ale nevyšlo to, takže ak sa vám toto video páčilo, tak budem rád za like, odber a zvonček a ak chcete vidieť aj iné videá z Brawl Stars na mojom kanáli, tak tu nahore v karte máte nejaké videá a tak. Takže zatiaľ čus.